Ahojte, volám sa Martin, volajú ma Kosťo, všetci ma pod touto prezývkou poznajú. Myslím si, že túto prezývku mám úplne od malička. Každý, keď niekto niekde povie Kosťo, tak je to samozrejme. S rybami som začal jak malý chlapec, mohol som mať nejakých 8-9 rokov. Samozrejme, tatko ma k tomu doviedol, chodili sme na nejaké tie potoky, nejaké malé ryby pozerať, chytať. Potom samozrejme došli na jedno jazero, veľa rybárov tam chytalo krásnych veľkých hamúrov. Otec videl, že som z toho hotový a niekto tam práve vtedy aj predával udicu. Ja som nevedel, tatko mi zrazu doniesol udicu s navijákom, prvú, ešte si pamätám, že dal vtedy za to 90 korún, tak som sa dosť potešil. Ja tú udicu aj tu mám, ja si to dodnes pamätám. Takže toto je ona. A čo si najviac pamätám pri týchto udicách, bol tento zvuk. To mi v pamäti ostalo vždy, keď sme to rozkladali s chlapcami. Tak toto je ten zvuk, čo si dodnes pamätám. A myslím na tatka, ktorý ma k tomu doviedol. Že od malička to bolo. Potom som postupne začal chodievať na tie ryby už aj sám, keď som vyrástol, či už na motorke, najprv to bolo samozrejme na bicykli. Vyrážal som skoro ráno, budík o 4 hodine, už som sa aj po škole tešil koľko razy. Ale vždy na 4 budík, to ma bavilo, sadol som na bicykel, rúbsak, 2 udičky, spálil som na jazero, chytali sme. A tam som práve aj na jednom takom našom malom jazierku prišiel, ten naviják, stiahla mi ryba celú udicu, takže jedine, čo mi ostalo, tak potatkovitá udica, ktorú mi kúpila, naviják niekde ostal s rybou, ani sme to nenašli, aj sme to hľadali. Chytali sme rôzne ryby, menšie, väčšie, pleskáče, plotice, šťuky, zubáče na rybičku. Ale samozrejme, keď sme chytili kapra, tak hneď som vedel, že to je tá moja cielená ryba, ten boj, všetko tá zdolávačka, či už na tie malé, všelijaké udičky na plaváčik, ten kapor, to bolo cítiť, že on bojuje proste o život. A tam som to cítil, že toto je tá ryba, po ktorej pôjdem a ktorá mi dá vlastne tú energiu, ktorú potrebujem dostať na tej rybačke von a všetko, takže to bolo super a tým pádom som ostal pri tej kaprárine. Každý nejak musel začať, chytali sme na zemiaky, na rôzne cestíčka, robil som si z múky cesto, do toho rum, rôznu papriku, sol, všetko sme skúšali, ryba na to perfektne fungovala. A v tej dobe vlastne sme započuli troška, že existuje nejaký boilies, nejaké guličky, tak sme začali potom troška pátrať, bolo to len v anglických časopisoch, tu o tom ešte nikto nevedel. Potom sa to dostalo nejak troška aj k nám na Slovensko, tak sme začali zisťovať, jak sa to viaže. Vtedy sa predávali ešte tie guličky na kusy, bolo to len, dá sa povedať, nejaké cesto zafarbené. Zisťovali sme, jak by sa to tam mohlo dať, jak to funguje. Vtedy nefungovali ešte moc žiadne šnúry, používal sa klasický silón, tam sa naviazal háčik. A ešte najhoršie, čo bolo, čo nás všetci starí učili, schovať do cestička celý háčik, aby sa tá veľká ryba nepichla, lebo keď sa pichne, tak to nechá tak, čo samozrejme v dnešnej dobe není pravda. Práve tá ryba sa musí chytiť, pichnúť, aby tam bola. Takže koľko rázy, žiadne tedy ešte neboli signalizátory, pozerali sme na udice, chodil hore, dole, policajt, furt sme len čakali. Bolo povedané, že kým to nezavesí o palicu, tedy mohol prísť zásek a ryba visela, Takže koľko rázy možno, že tým, jak to ryba dvihla, my sme prisekli, vyliezol troška ten háčik, zapichol sa do tlamky a tá ryba tam bola, ale si myslím, že sme stratili 90% záberov kvôli tomu, že sme to mali schované v tom cestičku. Potom prišiel nejaký kontakt s internetom, začalo sa to viac objavovať. Začal som študovať, jak by sa to dalo doma spraviť, tak som si pozrel nejaké recepty. A bol tam vyslovene, že pomleť vtáči zoba, tieto veci, nejaké tie pojivá, glutén vlastne, čo je výťažok z múky, pojivo, lepenie s múkou. Tak sme pomleli ten vtáči zob na mlynčekov rôzne, máme sme zobrali kamarát ďalší, hrali sme sa s tým. Nevedeli sme ešte tedy, že nejak, že rollball alebo niečo také, tak sme len zamiešali to cesto ručne, čo bola najväčšia drina, spotený, 4-5 kg toho cesta urobiť. A tedy sme vlastne len robili ručne. Čo sa mi aj nelúbilo, každá gulička bola iná, tak sme potom to vyšpekulovali tak, že späť fľaše sme len vyrezali
rozválkali sme to cesto na 1,5 cm, len sme vytlačali, že potom už sme mali každú guličku rovnakú. To sme boli prvýkrát skúšať, viac sme s tým krmili a keď už sa dostavili tie prvé ryby a dali sme ho na podložku a krásne sme ho stlačili a s nej to tieklo, tak sme už len kričali, wow, to sú naše bojlisy, táto určite tam bol žrať. Tak z toho sme sa tak najviac tešili, že už konečne nám to niečo začne fungovať. Potom som si začal špekulovať, vymýšľať vlastne tie svoje nejaké zmesy, primiešavať do tých vtáčich zobov rybinu, lebo som počul, že tie rybacie múčky majú viac energie, takisto sladidlo do toho. Špekuloval som, vymýšľal. Potom jedného dňa sme prišli na to, že sa dajú zohnať aj rôzne už hotové zmesy, či už 50/50, to bola taká najzákladnejšia zmes. Do toho sme už pridávali nejaké tie svoje veci a už zohnali sme potom už cez mlynček sme to začali tlačiť s rollballom. Už sme sa potom len v tom zdokonalovali aj vlastne aj v tom bojlisi, v tej hodnote, ako v tej energetickej hodnote bojlisu. Predtým, jak som začal aj s tou väčšou kaprárinou, tak som robil dlho stolárčinu, 10 rokov. Tak tam sa kvázi dalo, robili sme do 2:30, vždy som utekal k tej vode, chodil som si predkrmovať a môžem povedať, že koľko razy sme mali aj 200 vychádzok za rok, čo znamená, že fakt sme boli každý druhý deň alebo každý deň na rybách a tým pádom sme sa zdokonalovali v tej kaprárine. To bolo takéto, že popri tej robote sa to vždy nejak dalo, potom už nejaké trojdňovky, týždňovky. Horšie bolo začať, hej, málo peniažkov jedno s druhým, nadobudnúť nejakú tú výbavu, nejaké tie údice bojlisové, navijáky, lebo čím ďalej sme sa zdokonali, tak bolo treba ďalej vyvážať, nejaké olová, učili sme sa taký silón, nejaká šokovka, aby nám to stále neodrezávalo, aby sme mali kde spať, niečo si uvariť, takže vždy, keď sme chceli ísť na nejaký dlhšie, tak si to človek musel nejak zariadiť, nakúpiť a tak, takže postupom času sme sa zdokonalovali, ono sa to nedá naraz, to každý už u niekoho, jak aj my sme teraz, vidia tú výbavu a všetko, že už to máme nejak, dá sa povedať, že perfektné, ale vždy to chce čas, mne to trvalo 12 rokov minimálne, určite, ak nie viac. Krásna ryba, 18,40. Paráda. Momentálne pracujem v rybárskom obchode, kde sme vlastne distribútori aj značky Mikbites na Slovensku, vozíme to po obchodoch, objednávajú si to u nás, máme vzorkovú predajňu v Zlatých Moravciach, kde máme všetok tovar, kde to ponúkame. A čo je dôležité, ovládame to, ten Mikbites ja už chytám strašne dlho, môže to je cez 9 rokov som sa k tomu dostal. A najdôležitejšie je uchytiť si jednu značku a vedieť tie bojlisy, mať ich úplne prečítané, čo použiť na jar, cez leto, na jeseň, čo lepšie funguje na štrkoviskách, bahnité vody, jaké priemery, či v dýpe, bez dýpu. Sú tam rôzne zmesy, z ktorých sa to dá vyšúľať, popridávať si tam nejaké vlastné veci, takže výhoda veľká je toho, že sa venujem už tejto značke veľmi dlho a vieme vlastne tým zákazníkom všetko poradiť. Do Mikbitesu sme sa dostali takým štýlom, jak som spomínal, že sme zháňali nejaké tie zmesy už hotové, do ktorých by sme si to vedeli my primiešavať všetko a kamarát na internete našiel nejakú lacnú zmes, že do tohto by sme mohli ísť a práve to bola základná zmes od Mikbitesu. Tak tam sme si tedy prvý raz v živote objednali nejaký väčší objem, tuším 100 kg, nejakí 6 chlapci sme boli. A už potom nejak sa to spolu pomaličky viezlo, mal som aj iné druhy bojlisov, moc tu toho ešte nebolo, ako je to teraz. Bolo pár, je tam záber u chlapcov. No. G2 24 s plavačkou, úpava 14 mm, položené v 6-metrovej hĺbke. Osem 9 kilová ryba. Krásne vypol olovo. Je tam.
Krásna, zdravá ryba. Paráda. Díky za boj. Prerušil nás záber, ryba okolo 12 kg, pekná, zdravá, bojovná. Zobral G2 s pampeliškou, 14 popkou, veľmi dobrá kombinácia. Tento rok sme na to pochytali fakt krásne ryby. Paráda. Tak budeme pokračovať, skončili sme vlastne, že jak som sa dostal k tej značke Mikbites, ako som spomenul, objednali sme si prvých 100 kg tej základnej zmesi. A do toho sme vlastne začali všetko primiešavať. Ale takým nakopnutím pravým do toho Mikbitesu bolo to, že mám kamoša, ktorý mal známeho a on práve distribuoval v tej dobe túto značku po Slovensku. Tak ma zobral za ním, dali sme kávu, podebatovali sme, ukázal som mu nejaké fotky, takisto som mu ukázal, že si vyrábame svoj boilies, máme krásne úlovky, tak sme sa potom dohodli o spoločnej spolupráci a nejak odtedy som už tam. Zvykol som si na tú značku, na ten kvalitný boilies, viem kedy čo všetko použiť a mám to úplne prečítané, takže je to úplne super. Na ryby chodievam aj sám, aj s parťákmi, akurát dôležité je to pofotiť si to všetko a tieto veci, tak pristupujem koľko razy k tej jednoduchšej veci, že chodíme dvaja. Hej. Už traja je dosť, už tie silóny vo vode a všetko už to nie je dobre na tú veľkú rybu, ale dvaja je ten pravý ideál. Bez tých rýb, bez tej kapráriny už si neviem svoj život ani predstaviť, lebo človek už koľko razy aj na tých rybách dojde domov a už zase rozmýšľa o tej ďalšej výprave, kam by som išiel, čo vyskúšať. Len ten čas. Toho času je strašne málo, či už pri tej práci, alebo komunikovať s tými ľuďmi. Nemôžem si vypať ten telefón jednoducho na rybách. Je veľa tých zákazníkov, ktorí furt niečo sú zvedaví, hľadajú, potrebujú nejaké rady, ale vlastne aj o tom to je, že vtedy tým ľuďom vieme pomôcť a najradšej mám, keď mi v zápätí na to opíšu, že ďakujeme, super, toto zabodovalo, pomohlo a vyťahli sme krásnu rybu, tak to je tiež super. Takže to ma úplne tak naplňa. Tieto informácie, nejak nemám čo tajiť proste, keď aj chytá niekto, jak tu boli chalani pred nami, ktorých sme striedali, chytá on za inú značku, ale nemám, však robíme si srandu, samozrejme je to nejaká konkurencia, ale to je v rámci normy, zasrandujeme všetko, ale keď niečo, sa poznám troška tú vodu, tak snažím sa vždy poradiť, že čo, kde by to mal dať, aký náväzec alebo niečo, pokiaľ si myslím, že to má nejak, že by sa to dalo ešte lepšie spraviť. Môj sen rybársky, dá sa povedať, že už sa uskutočnil, chcel som rybu chytiť minimálne, tam sa vyhodil kapor. Aspoň sa dostať cez váhu tých 20 kg a čo sa im podarilo, išli sme práve s Peťom Ofierkom do Slovenska a zobral ma tam, on tú vodu troška poznal. Boli sme na 6-dňovej výprave aj s jeho tatkom a práve tretí deň som dostal záber, večer už po balení, Peťo bol akurát preč, išiel zaniesť veci. Troška sa hore zdržal, bol ešte na záchode alebo na vecku, to už si moc nepamätám, neviem, že som mu zavolal, že Peťo, tá najväčšia ryba z tohto jazera je šupík. A on hovorí, že áno. A ja, že no pod dole asi ho mám. 32 kg čistej váhy, nádherná ryba. Parádny boj. A tá ryba vážila 32,04 a je to vlastne aj rekord toho jazera v Slovensku. Takže to bol taký môj sen, chytiť veľkú rybu a to sa aj stalo. No, laťka je teraz nasadená vysoko, cez 32 kg kapra chytiť už nie je také nejaké, tak dá sa povedať, že ten sen je splnený. Samozrejme, že by to bolo treba nejak, že ešte by sa niečo podarilo, ale takých rýb je strašne málo. Teraz, jak vediem tento život, to rybárčenie a tú kaprárinu, tak už neviem si nejak predstaviť, že by som to nejak musel kvôli niečomu všetko zahodiť a nehať. Človek by prestal úplne žiť, lebo to je súčasť toho človeka a bez toho by to už vôbec nešlo, takže neviem si vôbec predstaviť, že by som nešiel nahodiť tie udice. Už koľko razy, keď som není týždeň pri vode, tak už to človeku strašne chýba. To uvoľnenie, ten relax pri vode, tá energia, to je všetko super.
Keď idem na nejakú kratšiu výpravu, 1 deň, 2 dní, samozrejme pozriem si, aké je hlasy a počasie, keď nemá pršať, tak bývam nejak takto. Všetko si dávam do kýblov, keby náhodou išiel dážď, obchám si to všetko donútra, môžem to nehať vonku, len z toho dôvodu, že potom v aute spávam, je tam spacák všetko. Krásne to mám takto spravené, za 5 minút je to všetko pobalené, zalezem do auta, lahnem si, poprípade keď je záber, hodím si nepremokavú bundu, idem za záberom, zdolám. Takže takto nejak fungujem, keď sú nejaké rýchle výpravy, 1 deň, na 2 dní, 1 noc prespať. Je to najrýchlejšie, nemusím ten bývak rozkladať, je to všetko úplne rýchlo spravené. Z domu to hovorím, všetko si to nahážem do tých kýblov, je to nepremokavé samozrejme, nahážem to pekne do auta, dojdem k vode, pekne si to všetko takto vyložím. Mám tu nejaké navarenie, plynovú bombu, samozrejme kufrík, kde mám všetky veci, všetko si pekne povykladám. Oprem si o to auto, keď je pri mne tie údice, všetko si tu porobím, vyvezem alebo nahodím. Väčšinou chodím nahadzovať, tak je to taký najrýchlejší spôsob toho chytania. Teraz to už mám takto povykladané, lebo samozrejme, keď už niečo robím, alebo nejaký mám ten systém, čo idem akurát chytať, tak to už všetko nehávam potom vonku, aby som to mal stále po ruke. Všetci sa smejú, že mám kufrík, ale je to najjednoduchšia vec pre mňa, je to všetko v jednom. Krásne si to otvorím, sú tu šnúry, jeden rad, druhý rad, tu mám bižutériu na montáže, háčiky tu mám, všetko je vlastne v jednom, PVA šnúra, návese, otvorím všetko, mám to v jednom nachystané. Povykladám si, čo potrebujem, čo som použil a potom už to mám úplne jednoduché aj po zábere chytiť, všetko porobiť, nahodiť to naspäť, je to úplne jednoduché. Takto to mám vlastne najrýchlejší spôsob pripravenia montáže po rybe, alebo keď to chcem prehodiť, všetko mám po ruke, oprem si ten prúd, všetko tu mám nachystané. Je to spôsob lovu na zigrig, namočím to do áromy so sladidlom, položím, zoberiem si, lôslim, všetko mám hneď po ruke. Je to hotové. Keď mením nástrahy, mám tu rôzne potom veľkosti, všetko mám prichystané, ihly, rôzne iné farby. Tak, a môžem to ísť potom pekne nahodiť. V aute mám jednoduchý, obyčajný madrac, tenký, je to vlastne úplná rovina, naukladám si tam všetky kýble, dojdem k vode, všetko to povykladám. Pre istotu nosím so sebou aj broličko, ktoré mi tam potom vôbec nezavadza. Keď náhodou dojdem a mám nejaké miesta, kde sa dá dojsť s autom obsadené, že by som potreboval ísť vecami nejakých 20-30 metrov, tak pre istotu nosím aj lehátko, to si vyložím von. Keby fakt išiel ten dážď, tak si to viem krásne naukladať na tie predné sedačky a nič mi nezavadza, keďže to mám potom všetko ostatné tie veci v tých kýbloch vonku. Mám tam nejaké veci na prezlečenie, spacák, ktorý potrebujem a jednoducho tam viem prežiť 2-3 dní úplne bez problémov. Keď chodím na tie 2 dní, tak si aj varím, zoberiem si panvicu. Teraz konkrétne akurát vyšiel tento model od Tasky, perfektná grilovacia panvica. Robili sme si tam teraz hamburgery. Keď som 3 dní na rybách, tie žemle sú už dosť obschnuté, krásne si to dám donútra, sú úplne chrumkavé, takže je to bomba. Varím si, dá sa povedať všetko, cestoviny, čo vydrží, keď človek nemá tú chladničku teraz so sebou, keď to nenosím na tie 2 dní. Tak dá sa urobiť úplne všetko pri tej vode. Na tejto krátke vychádzky je to môj taký najjednoduchší systém, s ktorým viem hneď nahodiť udicu, zdolať rybu, znova si spraviť montáž, nahodiť to tam, takže a celkom dobre mi to funguje, som prichystaný na všetko, takže a je to super. Keď jazdím na tejto rýchle výpravy 1 alebo maximálne 2 dní, tak najrýchlejšou montážou pre mňa je práve tá montáž, ten zigrig, ktorú si povieme práve ukázať, všetko vám vysvetlím. V tejto sérii sme sa rozhodli vám troška predstaviť tento lov metódou zigrigu.
Je to úplne rýchly lov, úplne jednoduchý, niektorí ľudia sa toho boja a preto vám to chceme úplne do tej hĺbky predstaviť, že jak to proste funguje, ako to ten kapor vníma, tieto úplné detaily, aby ste boli aj vy pri tej vode úspešní. My sme si práve túto vodu vybrali kvôli tomu, že je to štrkovisko dosť celkom čisté a tá ryba to dosť vidí v tej vode, takže preto sme si vybrali túto vodu, krásne to tu funguje. Skúšali sme ten zik a dá sa povedať, že cez deň 90% záberov práve na tento systém nám prichádzali tie ryby krásne. Veľa ľudí tejto metóde neverí, ale naozaj to funguje. Tá ryba, keď je letargická, keď sa nám vyhadzuje v nejakej časti toho jazera, tak práve tam nahadzujeme tieto rôzne nástrahy. Krásne si predvedieme, jak to treba naviazať, do čoho to namočiť, aby nám tá ryba na to reagovala. V krátkosti vám predstavím, ako sa to viaže. Potrebujeme k tomu klasické vazapky. Ja ich mám aj takto už v týchto krabičkách. Každú dostať zvlášť vo farbe. Ja som si to celé pomiešal, aby som to nenosil vlastne takto. Tak budeme potrebovať jednu vazapku. Dobre nám fungovala fialová 15 aj včera, krásne na to ryby reagovali. Napichnem na ihlu. Budem potrebovať fluokarbon. Ja používam najčastejšie 30-ku, tá ryba to krásne nasaje, aj ten silón dosť vydrží. Tak v prvom rade háčik, dôležité je, aby ten háčik bol, aby mal to očko vyhnuté dohora. Tým pádom nám troška ten fluokarbon odstáva. Každý to viaže trošku ináč, každý používa iné háčiky. Toto je taký môj vlastný systém, ktorý funguje a netreba sa toho báť. Navliečem si háčik, urobím jednoduchú smyčku, používam pri tom ihlu, ľahšie sa s tým pracuje. Troška horšie sa mi to robí, keďže som pri šúlaní bojlisu na elektrickom linčeku došiel okus prsta, ale už som si zvykol. Zvyšok odstrihneme. Teraz si zoberieme tú vazapku, jednoducho ju tam navlečieme jak klasickú bojlu. Zaistíme to obyčajnou zarážkou. Viaže sa to v podstate takisto jak obyčajný potápavý bojlis. Vazapka sa viaže, tak ja to dávam 0,5 cm asi od háčiku a dôležité je možno, že podľa mňa toto viazanie, ktoré som si ja tak sám vymyslel alebo sa mi osvedčilo. Prvé dva oviny dáme prvý, druhý a potom za tú vazapku to dávam 4 krát. To z toho dôvodu, keď to zatiahnem, tak tá vazapka mi potom krásne odstáva. Teraz je dôležité, keď to už mám celé spravené, s markerom, alebo keď viem, troška mám tú vodu prečítanú, viem, že tam je maximálna hĺbka 6 metrov a minimálna je 4 metre, tak zvolím niečo medzi tým, keď sa trafím do tej 6 metrovej vody, väčšinou začínam polkou stĺpca, čo je 3 metre. Jednoducho, väčšinou je to tak, čo človek je vysoký, tak rozpätie tých rúk by malo byť, ja merám 1,80 m, takže mám 1,80 m. Toto je 3,60 m, uberem cca 60 cm a viem, že to mám okolo 3 metrov. Nie je to úplne napresno, ale mi to stačí v tej 6 metrovej vode to takto vyskúšať. Fluokarbon presuniem cez to očko, stále držím ten uzlíček, zatiahnem, upravím tú vazapku, aby to držala. Nejak takto to aj potom vo vode vyzerá tá ryba, keď nám príde odtiaľto, dotkne sa toho fluokarbonu a musí sa nám krásne potom chytiť. Jediné, čo ešte potom robím, už keď to mám celé spravené a namontované na tom prúte, aby som to troška viac zatraktívnil, tak používame rôzne esencie, sladidlo. My už to máme väčšinou tak spravené, že to sladidlo máme v tej esencii. Nádherne to vonia. Jednoducho to v tej esencii namočíme. Je dobré tú vazapku koľko razy aj postlačať, sa tá esencia krásne do toho napije a väčšinou ja to len namočím.
Keď to máme namočené v tej esencii, tak to namáčame do tých fluoslimov, tam sú rôzne príchute, za chvíľku vám to predstavím. Mám fialovú vazapku, tu je fialová pikantná slivka. Krásne to tam len namočím a toto je taký finálny efekt. Môže sa to nahadzovať bez problémov, to tam vydrží aj ten náhod na ďaleké hody, aj pri tom náraze na vodu. Denko, aké to bude? Sú tam rôzne príchutia, hlavne ide o tie farby. Príklad tu máme žltý ananás, maslová hruška, púlnočný pomaranč, oliheň. A moje najobľúbenejšie farby je žltá, fialová, oranžová. Raz na pretekoch niekde som videl, že niekto to máčal do nejakých takých obyčajných práškových. Aj Michal mal v ponuke tieto ultraslimy sa to volalo. Bolo to bezfarebné, dá sa povedať, že skoro rovnaké. A veľká výhoda je, že teraz sa to spravilo vlastne vo rôznych fluofarbách, takisto jak sú aj tie vazapky. A môže sa to presne v tých istých farbách obalovať, lebo predtým, keď sme dali fialovú, tak hovorím, či to bolo, tam boli tiež pekne príchute spravené, ale každá bola tá farba, dá sa povedať, že rovnaká, taká bledá, tak nebol nejaký význam to tam až tak moc namáčať. Skôr to fungovalo na tie potápavé guličky, do toho sa to namáčalo a potom to fungovalo dobre na dne a toto nám na ten zigrik strašne moc pomohlo. Práve u týchto fluo slimov v rôznych farbách som troška Michalovi vnúkol nápad, došiel som do práce, zamiešal som tam fluofarbu, nejaké iné produkty, aby to troška ešte viac lepilo, lebo sme tam pridali tú farbu, ona vôbec není lepivá. A Michal to krásne doladil do všetkých farieb, popridával tam ešte nejaké veci, aby to dlho vydržalo na tej vazapke a krásne to funguje. Za čo som vďačný a používame to neustále, máme to stále pri sebe, takže funguje to úplne super, je to teraz vyšperkované do detailov. Myslím si, že paráda. Nemusíte sa týchto výrobkov, ako sú vazapky, síce je to obyčajná pena, ale tá ryba vôbec nevie, čo to je, keď tam pridáme ten fluoslim. Parádne to funguje v tej vode, netreba sa to obávať, že tá ryba tomu nebude nejak dôverná. Krásne sú na to zábery, rýchle, preto to aj ja chytávam v čom najkratšom čase. Koľko razy nahodím a je hneď záber, bombovo to funguje, netreba sa toho bať. Podľa mňa dobrá gulička, kvalitná gulička, energetická hodnota. Má vyzerať presne takto. Som zastanca mäsových guličiek, málo kedy chytám sladké. A keď tú guličku otvoríme, vidíme tú štruktúru. Nie je tam vôbec veľa vtáčieho zobu, veľa firmien tam dáva. Hlavne ten vtáčí zob, je to úplne lacné. Obsahuje to aj 40%, krásne keď to otvorím, to vidím. Dobrý bojlíz by mal obsahovať škrupiny z vajca, škrupiny z oslávok vlastne z tých škeblí. A hovoríme tomu aj šupavý efekt vlastne, keď to kapor žere a rozbíja tú bojlu, tak je tam ten efekt škrupnutia vlastne. Ako keby sa on krmil s tými škeblami v tej vode a láka to kvázi aj tie ďalšie ryby. To si myslíme, podľa mňa to aj tak je. A robím si aj svoj bojlíz a ja ho ľúbim úplne vysušený, to je úplne na kameň. Pre mňa je to taká výhoda, keď s tým nakrmím. Malá ryba to nezožere, šúlan 24 s Peťom Hoferkom, keď sme sa aj potápali, alebo on potom hovoril, že videl, jak tí kapri menší do 5 kg krásne nasajú. Síce tú 24 už sme ho mali na udici, chytili by sme ho, ale nevie to zožrať, nevie to vlastne rozlusknúť, tak ten bojlíz vypluje. Nechá to tam pre tú väčšiu rybu. Tak odtedy, jak sme na toto prišli, tak si šúlam už len 24 úplne vytvrdnuté na kameň a viem, že na tom krmnom mieste mi to ostane pre tie väčšie ryby. Je to úplne tvrdé. To počujete, jak to luskne. Štruktúra mäsové múčky, úplne to je husté. Vydrží nám to vo vode cez 48 hodín. Krásne, tvrdé. Zdolám na to koľko razy 5-6 rýb. Zas ďalšia vec je tá, keď aj zdolám rybu, nikdy to nemením. Čím je to troška tak viac krásne omyté. Máme záber. Maťko, zobereš to? Ďakujem.
Práve aj teraz som bol vyviezť 2,24 pod seba. Obalil som to do pečeňového cestička. To pečeňové cestičko ešte som dal do toho sol. Tvrdia, že práve tá sol nechutí to tej menšej rybe. Tak kvázi ešte s tou solou to trošku tam selektujeme a vyzerá, že to dosť pomáha. Keď si vyrábam tieto guličky, tak vlastne sú tam použité komponenty od firmy Mickbites. Väčšinou, najprv som si to aj vyskladával sám, ale nemá to nejaký význam. Michal má perfektne postavené tie zmesi od tej najzákladnejšej po tú najvyššiu radu, čo je Fanatika. Je to síce dosť drahé, ale tá Fanatika, koľko razy aj ja, keď so chcem na krmenie, že idem len na tie 4-5 dní, tak pridám do tej Fanatiky tú lacnejšiu zmes, napríklad krvavých huňačiek, je to tam fakt dosť rozdiel, tak to sekáme s tým. Po prípade tam pridám ešte nejakú mučku halibutovú alebo takéto niečo a viem, že sú tam tie proteíny a fakt to funguje úplne v pohode. Už keď idem dlhšie, ak chodievam na týždeň alebo na 2, tak už nechám tú Fanatiku zmes takú, že nech je originál a viem, že tá gulička obsahuje tú energiu, koľko to má mať. Preto si myslím, určite viem, už chytám na to veľmi dlho, že fakt tieto boily sú kvalitné a obsahujú to, čo má boilies obsahovať. A to, čo som práve teraz povedal, je fakt pravda. Pol hodinka po vyvezení môžeme sa ísť pozrieť na rybu, Maťko by ju mal zdolávať. Šúlaná G2, úplne vytvrdnutá na kameň, 2,24, medzi ktoré som dal pečeňové cestičko. Prikrmil som tam asi tak 20 guličiek k montáži, pekne zahranu. Už to necháme, nech to dozdoláva, lebo koľko razy sme si podali udice medzi sebou a ryba sa potom vypla, tak radšej už nech to dozdoláva. Je to úplne jedno a bodaj by to bola pekná ryba. Yes! Je tam. Pozri, čo robí ten vlád. No ty vole, ja sa nemusím tomu ani sprchovať. Pozrite z tohto krásneho kapríka. Lúčime sa s vami a prajeme vám dobrú noc. Mickbites go! Zase další kapr během dne.